Ciao, Cielo, prendo un tonnello, ma come? No, ja som nerumilo na duša, ja sa nikdy nenervačím. Nefunguje ovláda, že ho? Neujebo, hej. Vítame vás v Crashovi jednotke, hej. Chceme natočiť trilogy, roboto chce natočiť, hej. Hráme po jednom leveli, tak poď, daj new game. Však dávam. Anciáša tvojho. Nejde tu. Teraz to. Pôjde, nová hra. Počkaj, čo mal dať? Disable? Dáme savey alebo nie? Nie. Čo, mne to dávaš? Však ty ideš hrať. Všetko prejdeš ty. Mm-hmm. Takže ľudia, prvá časť, tri lodi. Ukážem vám, ako sme hrali Crasha, teda ja, v mladosti a Robo. Teda v tomto veku. Vieš, ak som to ja nehral? Daj skýba, ideš na to. Striame sa po leveli, je to také challenge. Kto prehrá, tak robí trestno. Nerobí si prdel, iba po leveli sa striame. Ideš prvý toto. Keď sa ti nepáči, tak tu nemusím ani byť. Takú dobu. Musím seba. Prečo ja vždy, keď zomrem, tak sa smeješ mi? Ja tebe? Hej, čo je na tom vtipné, ty kokos? Čak, aj ty sa mi smeješ, stále. A natáčaš moju krásnu detskú tvár. Ty Snapchat, no. To odešiaľ, ako ti to vadí. Nevadí, ale nie stále, vieš. Počkaj.
tu máš, nemám nervy ani. Idú ukázať? Tvoja profi. Piče. Počkaj, tu nemal šukačku? Ja aj to je. Mám jedna beda, nevieš, že je? Nie. Kurva! Budeme sa stredať po živote, ne? No. Keď prehráš, tak... Keď zomreš, tak ide druhý, ne? Dohoda? No. Kúma, je zle. Ne, tu nesú tie masky, čo? Ja som sa zasmial. Nehaj si to. Kde ideš ty? Som prehral. Výzva, ne? Kamo, už nie sme hráči, ale sráči obidva, ne? To bude prez jeden level. Čakaj, ja som nemal ani tu čas, tak prosto urobená. Je lepšie, keď si tam ostane tá maska, ale... Čakaj, ale bez masky lepšie, ne? Aspoň to neseká ľudia. Krešík, starý dobrý. Na tomto som vyrastal. Celý čas nebudeme vedieť na toto. Čiže už tu natáčame hodiny. Ale ideme na diamanty, aj? Na všetko ideme. Nebo robu sa nasrava, aj? A ja si tam hovorím, gučky. Mojou tu jarku. Konečne.
A má život. Teraz keď zomrel. Duriť. Nájsť, kámo. Koľko máme peň, pozri. Kebyže tu zomrem. Máme diamant. Super, nájsť. Musím mi zapnúť roky. Traj, chod ďalej, niečo hovorí, divákom. Dajte like, bol to. Jo? Dobre. Takže. Dajte všetci dislike. Dajte dislike. To je najlepšie. Daj takto palec dole. Proste daj dislike. To je najľahšie. Like to už je ťažšie. Takže 50 dislikeov na toto video. Jo, znovu ten hrv. Jezme. Takže keď vole, si chceš jem jaj. Máme jaj. To ujdeme, Robo. Tesná. Tak to bola tesná teda. Na toto sa serem, ja toto nedám. To daj duriť. Ale ja to neviem. Ja máš umbakaru, ne? Jaj. No boha. Si pán. No neviem. No áno. Ale až po mne. Jo, ideme do bonusu. Aspoň checkpoint. Dobra. Povedal som, že nech dajú 50 lajkov. To vážne? Konečne. Starý Robo je s nami, vidíte. Starý hráč. Prečo, keď si to pozrieš? Hej, ja budem tam. Nepozerajte tento kanál. Je to žobratský kanál. Čo to nejako to je? Ty to nejako to je? Ja? A už nepí Nesquik do piče. Bude vyšší od mňa tak. A to nechce do piče. Konečný, tak? Čo konečne, ty kokos? Dobrý ti. Poď. Kutorí ti. Daj si kučky dole a poď. Čekal, kto sa môže na Česku. To sa nezahral, počuj. Tak čo si nešiel? Otvúra 5 hodín a ja... Sekundu, si zahral. Ja to teda nespravil. Áno, to bude na tebe. 3 boxy nám chybujú, a to sú v takom... Na to sa vysie. Máme, sme prešli, nevedel. Ja mám všetky videá len kapučnú, kvôli tebe. A prečo? Čak lebo. Ja ide teraz, ne? Nejdeš. Ja nejdeš, keď chcípneš. Úplne si zahrám. Ja viete, čo bude. Ty pôjdeš bossa. No zabud. Tak ja. Papua, ja pôjdem. Uvidíme, kto zomre. Čak, ja uvidíme, veď zatiaľ hráme challenge, že nejaký zomre ide. Zatiaľ hrajú horom. Poďme na gauči. Môžeme. Som to trošku upúšť. Dobre, reprakuj. Ježiš, musel na mňa tento level vyjesť. Wow. Tak toto je super, neviem. Až na tých honých. Tigáňov. Tigáňos. Prvá. Umbeká. Thank you.
easy životík. Sem životom. Kurec. Tak ich hlavne nehovor. Nemí. Hej, ja? No, a čo ja? Ja už vyhýdal iba jedna, opil. Super. Ja neznam. Ty si ti za Slovensko. Ja som za Nemecko. Prečo? No tak. Udala ti ju. Ale nie, ľudia, nie je to 20. Shit. Nie, nebudem online. Radšej budem čakať. Spozor, požadu Robert Fico. Jež, dal som jednu. Čo sa hýzdiš? To ako... Slovenský pán... Vôbec nemaj kondičky, ja by som to zahral. Bože, už je tu ten oheň. Dal som checkpoint. Som bonusem, tak to je checkpoint. Čiže, asi dobre bonusy, aké jednoduché. Oproti štvorky, nie? No. No, ale aká peťka bude. Čo si... Konečne. Idem zahrať, bude. Čo si... Ale kebyže na sex tipním, je to sa už nestá. To nevieš, vyskoč, čak do rytí. Kurvená hra. Na čo vyhrábal? Na to, aby som si ju zahral. Ja by som dal nervač. Počkaj. Dobre. Prvne. Prst. Čo mne? Ešte. Zatiaľ sa tiež vydúšku, nie? Nie. Koľko máš hodin? 6. A kedy končíš? Tak je to 5. Takže ho druhé točíme? Nie. Ten stretol nebude vadiť? Nie. Aj keby aj je máš môžu. Slava Bohu. Čo to popíja skvíličko fúle? Tak Boha, veľmi nemám robo, vybav ďalšie. 8 boxov si ome, minul. Ja som minul 8 boxov. Oh. Už som 17 minút mal byť doma. Vážne? Čo budeš doma robiť? Nudiť sa? Hej. Presne to chcem robiť. Kde ty ja? Sagiko. No a dobra, prde ho ruky. Na tomto hneď zomrem. Tieto levely som nikdy nemal hrať. Ja myslíš, že to je kúva? No. Prvý je ešte v pohode. Však ale, keď sme hrali dinosaura, to bude naši, ne? To je najľahšia. Trojka je najľahšia. Ok, primitívne. Hej. Vieš, aká je najľahšia štvorka, lebo tu sme prv dohrali. Hej. To je pravda. Šmíka sa mi prst. Však ale... Musíš si niekedy pozrieť finálny hore. Niečo nám dal ten level zabrať od toho preposa. Aj boss, nie? Hej. Nie, už tu je plot a zase sa mi šmíka prst. Nie, za game dal do...
Ja som mal takto brzda. Takto. Dobre. Ale stále ješ ty, je, nerobol. Tak asi idem asi na bossa. No a tvoja sestra vymazala nejaké fotky. Hej. Odpovedal som videl, že ťa milujem a tajne plačem svoju dušu v lásku. Tvoja láska mi nadáva dých. Pretože viem, že nikdy nebudeš nikdy a nebudeš môj. Pesnička pre teba. Stanok. Stanok oko. Presne. A nie, ešte nejde boss. Takže podaj by ten boss na teba vyšiel. Hej, to ja pravi. Zariadím. Bez teba som len anarchist. Ideš. Ó, to vážne? Hej, zomrel som. A pozeraj, to je zaujímavé. Bola som na tomto mieste, čakala som, kým prídeš okula. Nešiel si, chýbaš mi veľmi. Ahoj. Počkaj, ajde. Hej. Bola, pum. Ľudí si zahrám. Hlavne nezomri. Piču. Som kopí hrať, že? Jablčka si nehral. Nasrát. Ja si dobre, že je to ten moderný režim, vieš? Žiadne život. Ty mohli spraviť. Piča! No vidí, ale to ti ide lepšie, ja tu štvorka robo. No veď. Štvorka mi ide lepšie, lebo to je očasová. Tam som. A viete, sa sa stal to lepšie. Tak áno. Lebo je to primitívne. No ale že to zamierame. Hej? Hej. Ja som ani rád nezomrel. Poď, ti poviem niečo o sestre. Jo. Som mi napísal. Pičo, úplne. Aj komentár. Už aj dostal som sa ďalej. Trošku lagy, nie? Ale piču lagy. Lagy, čaká na ten checkpoint. Kúpi na to čo? Co to hodí? Normálne. Konečne, konečne. Čaká, ale to tam seká, však pozri. Čeká? Nešeká to. To robíš na skla, že? Podľa ale ma tu opravuje. Si ukážem, jak sa hralo. Ja nepotrebujem ísť. Prečo? Lebo. Prečo, veď poď. Ja nemôžem za to, že prehral, ne? Ja neriadím tú hru. Ja nejdem. Poď, nie? Strieľaj po životu. Či? Našetril životy za to. Dobrý zvuk má tá ryba. Keď ja som najebaný a pýtam vodu. Jo, máme ďalší vodu, že to mám. Či ju nájdeme do pomôcť. Mi rozjebal hlieko. Jasné. Zvúča mi okuliarmi, ďakujem. Idem ho reklamovať. Tak poď. Ček, on vidíte. Čo bolo? Hraj si to sám, ja už nemám na to nejrým. Ja však grobo. Ty mi nasluši veľa život, to vidím. Proste, level ten svoj. Proste, veľa. Môžeme to ukončiť, ne? Taký prvý level, ne? Ak prehrám, tak to končím, ne? Hej? Všelé nežijú. A teraz, ktoré sú koho? Ne,
one sú tie lepšie. To sú moje, ne? Tieto? Ja neviem. A ktoré robíš? Tieto sú tvoje. Prečo? Prečo sú moje? Lebo sú úplne iné než moje. Hej? Hej, však... To je to moje. To chyť. Je to to isté. Chyť máš ťakšie. Aj, aj. Pomeram ťa. To chyť. Obi dve. Tieto sú moje, nie? Hej, a toto sú moje, ty maňa. Prečo? Jak je? Však nevidíš? Máš iné? To sú rovnaké okuliare za euro, hej? Máš problém s tým? Ľudia, prehnali sme, vidíme sa v ďalšej časti. Vidíš, nevie to, že... Tri hodiny. Tivka, je to tu nevie. Ječi ma nasranosť zobral. Ja zamúkajem, ako sa hrá. To krešť. Sakra. Demon. Kamu na prvý šup, žiadne chcípadlo, hej? To si chcem pozrieť. Ani raz nezomrem, hej, ľudia. O pivo, hej? O pivo, dobre. Jo, to si jebol reťazov do fičty. A piče, chodím do prdele. Nenávim ako.